Takáto krásna panoráma. Skore ráno, 0 stupňov a nádherné hory. Ktoré sa volajú. Takže tieto nádherné hory sa volajú Kananaskis Provincial Park. Kananaskis Provincial Park. Takéto nádherné štíty. Smrekové lesy, nádherné mokraďové lúky a skalné štíty nad nimi sa vypínajúce. No, takže takéto nádherné bažinaté teritorium, pretekajúci potôčik a všade bažiny okolo a nad tým nádherné štíty, skore ráno v horách. Takže presúvame sa po takejto ceste, takejto offroadovej, dá sa povedať, a pred nami sa vypínajú takéto nádherné štíty hôr. Nádherné štíty hôr, smrekové stromy a nad nimi zahalené rúškom hmly. Zahalené rúškom hmly a nasvietené slniečkom prvými rannými lúčami. Štíty hôr. Nádherná panoráma.